Ste tu, dievčatá? Najmladšia kategória, vyzerá to, že áno. Ceny sú pripravené. Takže na 3. mieste sa umiestnila Sárinka s časom 1 minúta 57 sekúnd. Gratulujeme. A nech sa páči. Gratulujeme. Tu máš niečo pre seba, to si pozrieš, čo tam je. Ďakujeme pekne. Ešte môže trošku. Výborne. Úžasné je, že Sárinka je zo Žiliny. Na 2. mieste sa umiestnila Radka s časom 1 minúta 23 sekúnd. Gratulujeme. Takže za chvíľku. Takže ty si bola druhá. Gratulujem. Nebudem predávať Tak, a na 1. mieste sa umiestnila Viktória s časom 1 minúta 4 sekundy. Gratulujeme. Nech sa páči, prvá cena. Super. Dobre, hotovo. Takže dievčatá, spoločná fotka, krásne. Fotka, A počkajte, veríme, dievčatá, že ešte. o rok sa znovu uvidíme a že budete rýchlejšie ako tento rok. Tešíme sa.